любовь. Матушка земля, делая березы века. Jo, takže čaute ľudia, moje meno je Gigacat a dneska sme tu z hry Car Mechanic Simulator v Robloxe. Takže diváci, máme si kúpiť podľa tutoriálu nejaké vozidlo, tak skúsime kúpiť toto. Aha, tak nie, tak musíme ísť, tam je nejaké, aj tam je nejaké, aj tu, no môžeme sa ísť pozrieť na toto vyzerá asi za mňa najlepšie, zrezavé, ale toto je pointa tejto, aha nemám peniaze, toto je pointa tejto hry, že musíte si kúpiť auto a zrenovovať ho. Wow, to je Peugeot, počkaj, to si chcem kúpiť, ale na to asi nebudem mať peniaze. No, 5000, mohol som ho kúpiť, wow. Tak, fanúšikovia, ideme sa na to pozrieť. Kam mám ísť? Nemám sa do tohoto, ale predpokladám, že nebude pojazdné. Čo? Ja viem, ideme to skúsiť. Passenger. Trošku sme to bugli, no nevadí. No. Moja postava je trošku vysoká, takže GG. Open hood. Má to motor, takže by to malo ísť. Áno. Tak. A ideme, ľudia. 20, no musíme ísť pomaly, lebo sa nám prehrie motor. 90 stupňov. Neviem, či to je dobré. This car legs off. Radiator. OK. Benzín máme na 100. Sa mi doplní. Takéto bombičky. To mi tu puká. No mi nebudem meniť, no prefarbím. Chcem ešte pukať z výfuku. Musím asi vytočiť motor. Ale dúfam, že keď ho opravíme, tak to pôjde rýchlejšie. Ale to pukanie z motoru. Wow, to pupem bags normálne. Wow. Ideme. No, trošku non-RP driving. Trošku ideme. Tak. Už na ceste. No. Moja postava je trošku vyššia. Jaj, skoro som zrazil týpka. No nevadí. Ideme. Kam máme ísť? Asi tuto? Neviem, v živote som túto hru nehral, takže vôbec neviem. A budem rád za vaše rady do komentárov. Aha, tuto mám už svoj Enter garáž. Ešte si zapúkaj, áno. Tak. Nechcem, nemám Robuxy. Plus Robux. No. Tak, asi to necháme takto, tak. A zavrieť to. Asi ne. X open hood. Aha, toto sa mi zdá, že už som niekedy hral, lebo... Deita pro orelho, mas vem sem fazer careta. Tak, a teraz by sme mali nasadnúť do toho auta, alebo driver. Teraz to už je hneď rýchlejšie a lepšie. Pozrite sa na to, ľudia. Pozrite sa na to, kamoši, už to puka. This car legs of radiator is going to hurt up if you don't get one. Aha, 180 stupňov by nemal mať toto auto, ak som porozumel.
A engine na 66%. To není najlepšie, ale ani zase zlé. Tak. Cykl ešte popúkaj, tak. Skúsime zatúrovať. Nejde, nevadí. Stoj. Ok. Otvoríme kapotu. Jak sa otvára? Q? Áno. Čo to mám robiť? Prosím vás, ľudia. Kamoši. Haló? Za týmto panákom spawner. Takže máme beginner car. Máme potom fasty. A potom máme nášho Peugeota. Ja ho tak volám, lebo je to Peugeot. A tu sú ešte nejaké tuningy. Tak jak chápem, my za jazdenie dostávame prachy, potom si upgradíme to auto, potom ho nejak predáme. A kupujeme ďalšie? Asi tak. Tak ideme na jazdiť nejaké prášule. Ja sa vám ozvem za pár sekúnd. Jo, takže ľudia, hlasím sa vám tu. Už mám trošku urobené. A mám pár peňazí, tak ideme skúsiť nejaký tuning. O, typek má také isté auto. Pozri, aké má v dobrom stave. Tak, ideme sa pozrieť, kde mám svoju diel. Aha, ja mám až tam vzadu. Vlastne nejaká VIP, alebo neviem, nemám povedať. Ideme. A zistil som, kedy to puká, keď už chce preradiť, tak vtedy. Rýchlosť. A ideme. Tak. Ideme nejaký tuning. Aha, my nemáme nožiany. Tak ľudia, za 10 lajkov dáme part 2 a kúpime už aj nejaké tie normálne tuningy na našu, no, jak to mám povedať, lásku. Takže keď sa vám video ľúbilo, tak nezabudnite dať like, odber, nejaké razy do komentárov a ja sa s vami lúčim. Čau! Esse é o Atlas, é o brabo da putaria. Tá gostosa, só que é sosa, senta pra lá. Tá gostosa, só que é sosa, senta pra lá. Tá gostosa, só que é sosa, senta pra lá. Tá gostosa, só que é sosa, senta pra lá. Tá gostosa, só que é sosa, senta pra lá. Esse é o Mozi, é o brabo da Tá putaria. gostosa, só que é sosa, senta pra lá. Atlas, é o brabo da putaria. Esse é o Mozi, é o brabo da putaria.